Začalo sa to jedným akváriom a záchranou prvej ryby v bylinožravej Pirane. Dnes vedľa rodinného domu v Stupave objavíte dve miestnosti plné exotických zvierat, ktoré tu našli svoje útočisko. Projekt Monsterfish Asylum založil Ján Juria v Stupave len pred 4 rokmi. Zo začiatku zachraňoval ryby a korytnačky, ktoré majiteľom prerástli akvária alebo sa našli voľne pustené v prírode. Dole máme akvamiestnosť, tam je okolo 100 rybasí, je tam okolo 20 korytnačiek a tu v tejto miestnosti je niekoľko plazov, ako hady napríklad, je tu korytnačka, sú tu nejaké varany, sú tu aj hmyz ako pavúky alebo škorpióny. Hadov tu je okolo 30, varanov tu je okolo asi 6 až 8, neviem úplne presne. Pavúkov tak okolo 150. A ešte menšie, napríklad nejaké agamíge, končíky sú tu, pagekony, nejaké leguániky a chameleóny. Nadšený záchranca exotických zvierat nerátal s tým, že jeho láska k zvieratám naberie až takéto rozmery. Ján Juria vytvoril pred rokom neziskovú organizáciu Monsterfish Asylum, aby naďalej mohol zachraňovať exotické zvieratá. Myslel som, že to ostane pri rybách, ale veľa ľudí sa začalo zbavovať napríklad aj agám bradatých alebo takýchto tých menších plazov a potom ma začali oslovovať, že či nechcem aj nejaké varany odkúpiť alebo mi chceli darovať a takto, že hľadali im vhodné miesto, tak som vybudoval túto miestnosť tak zhruba rok dozadu ako teraz miestnosť. Keď človek navštívi zvierací azylový dom, môže si varany, leguány, rôzne druhy hadov, pavúkov či mnohonôžok pohľadkať i nechať po sebe chodiť. Ak má teda odvahu. Stalo sa vám niekedy už niečo, že vás pokúsali, alebo ste museli niečo riešiť takéto? Ešte nie. Som dostatočne opatrný a viem, ako ma manipulovať s tými zvieratami. Záľuba v exotických zvieratách nie je lacná záležitosť. Pre svoj život potrebujú mať vytvorené vhodné podmienky a stravu. No, hadovi napríklad potrebuje nejaký výhrev, čiže výhrevnú lampu alebo výhrevnú podložku. Potrebujú mať niektoré hady vodu, akože buď veľkú nádobu, aby sa mohli tam okúpať pred zvlekom a aby sa mohli aj napiť. A dostatočný priestor pre tých hadov. Niektoré hady jedia napríklad tie užovky myši, tie väčšie žerú väčšie potkany, alebo príklad nejaké sliepky alebo nejakého králika vedia zjesť. A to sa človek musí buď kúpiť, potom niektoré varany jedia napríklad kuracie meso, hovädzie alebo nejaké ryby a to si človek musí tiež zaobstarať a potom to musí nejak naporcovať a nachystať im to jedlo. Niektoré varany sú ochočené, ktoré sa dajú krmiť aj z ruky, ale niektoré sú také viac akčnejšie, čiže tie sa musia krmiť z pinzety alebo sa im to dáva do misky to jedlo. Milovník zvierat návštevníkom rád porozpráva o zvykoch aj zvláštnostiach svojich zverencov. Takto, že on sa zvolíte celý. A toto čierne, leskle, čo je, tak to sú zuby, že on zleče úplne na kompletku všetko. A sa nádej, že oni, ak dospievajú tie pavúky, tak ešte farbu menia. Mm-hmm. Napríklad tento, keď otočím, tak on je taký dohneda. A on je hen tam v terárku v rohu a on je teraz čierny. V tom veľkom akváriu máte mäsožravé ryby. Že ako to funguje, že sa navzájom nedožerú? Človek musí vedieť, že keď zaklada takúto veľkú nádrž, tak na začiatku sa tam dajú tie menšie ryby, ako keby zabehli tú nádrž. A keď sa tam postupne pridávajú tie ryby k tým menším rybám, ako k tým pôvodným obyvateľom, tak nemajú tendenciu ich napadať, že vedia spolu nažívať. Ako keď sa tam potom dá nejaká menšia ryba, tak oni ju považujú ako za potravu a majú tendenciu uloviť. Monsterfish Asylum sa dá navštíviť individuálne alebo skupinovo po dohode s majiteľom. Môžeme aj verejnosť podporiť. Založil som kvôli tomu aj občianske združenie, čiže vedia ma podporiť tými 2% alebo dobrovoľným príspevkom. A aj tým, že ľudia sem prídu, pozrú si to, tak to je taká pre mňa podpora aj morálna, že sa to tým ľuďom páči. Človek nemusí cestovať ani do exotických krajín, aby videl, čo príroda vytvorila na druhom konci sveta. Stačí zájsť do Stupavy. A to už bolo na dnes všetko. V mene celej televízie vám prajem príjemné prežitie veľkonočných sviatkov. Dovidenia.